robotu. Ďakujem vám za úspešný priebeh týchto skúšok. Ďakujem rozhodcom za vyhodnotenie týchto skúšok. Prosím predsedu kinologickej komisie, pána Košarišťana, aby som ujal slovo. Čo na záver povedať? Myslím, že dnešný deň pre niekoho dopadol veľmi úspešne. Niektorí ste možno trošička sklamaní, ale takto chodí jednoducho. Nebudem tu naťahovať, moje také obligátorné konečné slovo je, že absolvovaním skúšok práca s obsom nekončí, ale začína. Ďakujem vám všetkým. Na záver. Všetkým vám vodičom prajem veľa zážitkov so svojimi psíkami. Vám ostatným poľovníkom veľa poľovníckych zážitkov v sezóne. Ešte raz ďakujem rozhodcom za ich prácu, poľovníckému združeniu vám za účasť a prevolávam kinológii zdar. Týmto považujem skúšky za ukončené.